Keď si niekto vyberá a chce prepravovať tovar a chce osloviť nejakú firmu, ktorá sa tomuto venuje, čo si má ten klient všímať? Alebo čo si má všímať, aby teda narazil na kvalitnú spoločnosť a čo naopak nemal by prehliadnúť? Klient by určite si mal všímať zákaznícku podporu. Už aj keď rieši cenovú ponuku, keď sa snaží spojiť s nejakou špedičnou firmou, tak či mu tam niekto zdvihne telefón, alebo či je tam len nejaký formulár. Lebo veľa vlastne prepravných spoločností funguje na tom, že majú len kontaktný formulár, klient sa tam nemá komu dovolať. A aj cenové ponuky akože posielajú o niekoľko dní po zadaní požiadavky. Ja si myslím, že v preprave je kľúčovým aspektom rýchlosť. A keď máte niekde nachystaný tovar, tak vy ho chcete ako firma prepraviť čo najskôr k vám, aby ste ho mohli točiť ďalej. Či už predať niekomu, alebo ho použiť vo výrobe. Čiže tá odozva na vstupe od prepravcu je veľmi dôležitá, lebo to vám tiež dáva indikáciu toho, že ako bude prebiehať komunikácia. Keď sa vám oneskorí napríklad zásielka, môže sa stať, pretože lode meškajú, vlaky meškajú. Váš prepravca by vás o tom mal okamžite informovať, pretože vy, keď očakávate, že niečo zaradíte do výrobného programu alebo dodáte zákazníkovi a máte tam aj nejaké napríklad penále v kontraktoch, tak by ste o tom mali vedieť, aby ste to vedeli komunikovať na čas, prípadne sa zariadiť inak. Mali sme aj také situácie, že bol predimenzovaný prístav v Európe, kam išiel klientový tovar a potreboval ho rýchlejšie, čiže nemohol mu tam zostať 2-3 týždne. Tak zrušili sme tú vlakovú prepravu, ten vlak, ktorý mal vyzdvihnúť ten tovar v prístave, a poslali sme tam ťahač, čiže kamión, ktorý išiel tam aj naspäť. A teda síce vznikol extra náklad za ten kamión, pretože predsa len bolo potrebné zaplatiť 2 smermi, ale aj tak sa to klientovi oplatilo, lebo keby to išlo železnicou, tak by mal extrémne penále, čo sa týka jeho kontraktu voči zákazníkovi. Čiže byť schopný meniť tú prepravu a komunikovať to vopred klientovi tak, aby sa vedel zariadiť, je podľa mňa kľúčové. Čiže existujú aj pri tejto práci rôzne nečakané situácie, možno aj viacej ako pri iných oblastiach? Áno, a hlavne z toho pohľadu, že my to poznáme ako zákazník, pretože pôvodná firma Infinity Standard zabezpečuje obchod s Čínou a Áziou, tak vieme, čo všetko sa môže vyskytnúť, aké dokumenty sú potrebné pre tieto prepravy a čo očakávať v jednotlivých fázach. Čiže našou pridanou hodnotou je aj to poradenstvo klientom a riešenie situácie ešte predtým, ako nastanú, pretože to poznáme aj z tej druhej strany. Áno, s tým máte veľké skúsenosti. To je vlastne tá časť vášho biznisu, ktorá sa venuje tej Ázii. Teraz už teda máte v pozornosti celý svet, ale vás tá Čína očarila, kedy si veľmi dokonca dokonale čínsky rozprávate, tak čím bola pre vás až tak zaujímavá, že dokonca až biznis ste začali robiť v tejto krajine? Ako študentka medzinárodného obchodu ešte vtedy som tam videla veľký potenciál a veľa firiem tento potenciál vôbec nevnímalo. Každý si predstavoval Čínu, alebo väčšina podnikateľov tak, že sú to lacné, nekvalitné tovary. A niečo vo mne aj bolo také, že som chcela dokázať, že to tak nie je. A postupne, ako sme tú Čínu mali zvládnutú, v rámci firmy už tam máme aj kontrolórov, máme tam zabezpečené distribučné reťazce, tak s tým, ako sa presúva výroba z Číny tých jednoduchších tovarov do iných azijských krajín, tak následujeme výrobcov, čiže už teraz pokrývame aj Vietnam a Indiu. A majú klienti aj nejaké špeciálne požiadavky, ktoré vás aj prekvapia niekedy? Na preprave áno. Dosť často dostávame vlastne požiadavky na prepravu osobného tovaru alebo klienti si chcú kúpiť nejaký akumulátor, jeden kus alebo elektrickú kolobežku niekde a vôbec si neuvedomujú, že to je nebezpečný tovar, ku ktorému sú na medzinárodnej preprave určité dohovory a požiadavky na dokumentáciu. A samozrejme tí dodávateľia, ktorí majú jeden kus na predaj, tie certifikáty nemajú a ten tovar nie je možné prepraviť bezpečne. Čiže väčšina prepravcov takéto zasielky odmieta a my tiež prepravujeme iba to, kde vieme garantovať, že ten tovar bude bezpečne prepravený. Nemôžeme doložiť nejaký tovar, ktorý nemá dokumentáciu a je nebezpečný, k bezpečnému tovaru a naplniť kontajner a potom vybuchne kontajner so zasielkami pre ďalších 10 klientov. Čiže dokumentácia je veľmi dôležitá a ľudia si to často ani neuvedomujú.
Áno, no a ešte jednu otázku pre vás mám na záver. Ono sa všetko mení, vidíme to okolo seba a mení sa aj biznis. Podnikatelia často musia zmeniť svoje biznis plány, svoje rozhodnutia a prispôsobiť ich dobe. Ako je to v tejto oblasti, v oblasti prepravy? Aj tam cítite zmeny? Zmeny sú všade. Čo sa týka prepravy, tak tam sme zaznamenali dosť pozitívny efekt znížených cien preprav, čo je veľmi výhodné pre klientov, pretože počas korony ceny neustále rástli. Ono to niekedy kulminovalo minulý rok v polovičke roka a odtedy ceny začali klesať kvôli nízkemu dopytu celosvetovému, pretože tá kríza, o ktorej sa všade hovorí, tu už reálne je. No ale to malo zase pozitívny vplyv, čo sa týka finálnych cien tovarov. Pretože keď vám predtým preprava na tovaru za napríklad 10 000 kontajnerí nejakého jednoduchšieho nábytku, dajme tomu, robila ďalších 15 000 navyše, čiže stále viac ako tovar, tak samozrejme, že to bolo neefektívne a veľmi to predražovalo tovar pre finálnych zákazníkov, ktorí si potom túto nábytok kúpili, alebo čokoľvek iné. Čiže teraz vnímame skôr pozitívny trend, že tie ceny išli dole a je výhodný čas na vlastne zásobovanie sa tovarom. A samozrejme je to troška negatívne z toho pohľadu, že tu máme energetickú krízu, infláciu a zase len zvyšujeme tú našu závislosť od Ázie, lebo väčšina tovarov sa vyrába tam, ale z pohľadu cien, ktoré sú tam stabilizované a prepravných nákladov, je to pre importérov výhodné teraz. Tak to je skvelé, vám sa darí, tak verím, že sa vám bude aj naďalej. Ja teším sa na nejakú ďalšiu spoluprácu. Prajem vám ešte pekný deň. Aj vám ďakujem. Mojím hosťom bola Michaela Královičová, riaditeľka spoločnosti Infinity Forwarding. Vám ďakujem za pozornosť a verím, že zostanete s televíziou Teatry.